Dobrý deň, milí levy, aj vás vítam pri januárovom výklade. Pozrieme sa, ako to bude vyzerať u vás v oblasti zdravia v januári 2025. Takže zdravie. Zdravie majú levy stabilné. Do oblasti zdravia im zasahuje aj finančná oblasť, nejaké väčšie úradné peniažky. Tak ako ženy levy, tak aj muži levy majú stabilné zdravie pre január 2025. Pozrieme sa teraz na oblasť práce a kariéry. Čo sa týka práce, milí levy, trošičku sú tu menšie starosti, štart január 2025, ktoré sú vďaka nejakej žene bledovlasej. Čiže keď máte v práci kolegyňu, spolupracovníčku, tá sa vám trošičku mieša do pracovných aktivít, ale veľmi rýchlo to vyriešite. To je len začiatok roka 2025. Trošičku starosti svojou hádavičnou povahou vám spôsobí. Potom je tu Božia ochrana. Keď chcete meniť prácu, môžete v druhej polovičke januára 2025. Pozrieme sa teraz na oblasť lásky a vzťahov, ako budú na tom v januári levy. Túžby, hlavne ženského pohlavia, čiže ženy levice budú mať naplnené, aj keď trošičku budú vo vzťahoch tápať. Je tu nejaká menšia neistota, taký budete nemastný, neslaný, milí levy, ale všetko závisí od rozhodnutí. To znamená, je tu nejaké správne v druhej polovici mesiaca, je tu správne rozhodnutie, čím vyjde slniečko aj nad vzťahmi, milí levy. Čiže aj vzťahy budú harmonické ku koncu mesiaca. Pozrieme sa teraz, aký máme odkaz pre vás na mesiac január, milé levy. Na čo sa máte sústrediť? Levy sa majú sústrediť na priateľstvá. To znamená, keď ste sa v minulosti menej stretávali, mali ste trošku obmedzené kontakty k svojim priateľom, kamarátom, máte to znova obnoviť, máte im zavolať, máte sa im ozvať a jasnejšie komunikovať